pre mužov, je veľmi kľúčové v tomto, pretože skutočne poukazuje na jednu kľúčovú vec, že v cirkvi musí byť taká atmosféra, že každý jeden druhému kryjeme chrbát. Amen. Pozri sa, Abram s Lótom mali konflikt, mali problém. A tým, že sme ľudia, vieme vytvoriť medzi sebou nejaké konfliktné situácie, môžu nastať v rodine, doma, v cirkvi, kdekoľvek. To je proste normálne. Ale ide o tú reakciu na ten konflikt. Ide o tú reakciu na nedorozumenie. Ide o reakciu na sklamanie. Ide o reakciu na niečo. Chápeš? A teraz ide o to, že napríklad Abram s Lotom mali nejaký teda konflikt a Lot sa oddelil a keď bol Lot v problémoch, čo urobil Abram? Išiel a zachránil ho, lebo bol jeho brat. Halelúja. Ďaká pánov. Potom na druhej strane vidí, že Kain zabil svojho brata a Boh sa opýta, že kde je tvoj brat? Kaina sa pýtal, pamätáte, hej? Prečo? Lebo Boh chápe bratstvo. A on hovorí, že či ja som strážcom svojho brata. Kain to nepochopil. Chápeš? Kain to nepochopil. Oni boli blížni, príbuzní a boli bratia. A teraz si zober, že keď toto ako Boží ľud pochopíme, že jednoducho je medzi nami, ty nemáš zmluvu len s Bohom, ale aj s bratmi, sestrami. Že proste máš duchovnú spirituálnu rodinu, alebo máš prirodzený život, biologický život a máš duchovný život. Žiješ v prirodzenej biologickej rodine, ale žiješ aj v tej duchovnej spirituálnej rodine. Ďaká pánovi. A musíš vedieť, do ktorej rodiny patríš. Proste nemôže človek byť v dvoch rodinách. Chápeš? Že aj v tej rodine si je. V tej rodine. Na návštevu môžeš prísť nejakej rodine inej, ale proste vieš, kde je tvoja rodina. A toto je zdravé, to je dobré, lebo v tom nie je proste žiadna schyza a tak ďalej. Vďaka pánovi. Mňa to veľmi oslovilo, čo Aďo kázal. Uvidím, čo bude kázať v útorok, neviem. Otvor si prosím ťa, ale Žalm 133. Včera, keď som sa večer modlil, tak veľmi sa ma Svätý Duch dotkol a som sa rozhodol, že proste budem kázať o ovoci jednoty, ktorú vytvára nie človek silene, hej, že nie takej falošnej jednoty, účelovej jednoty. Vo svete máš účelovú jednotu, hej, proste, hej. Účelové vzťahy napríklad a tak ďalej. Pokrytectvo, hej. Biblia hovorí, že vaša láska nech je nepokrytecká, nepredstieraná, tiež to môžeme napríklad povedať. Hej, a teraz proste zober si to, že Aďo to tiež spomínal, prísloviach, teraz, kde to je napísané? 6. kapitola, kde to je? Pali, môžeš potom nájsť 6 vecí, ktoré nenávidí Hospodín a 7. je tá, že ten, kto rozdeľuje bratov. Hej. Je tam veľmi zaujímavé veci sú to, keď to pozrieme. Je to v prísloviach a ja to tu aj možno mám zapísané niekde. Takže hovoríme o tom, téma je o tom, že aké ovocie vypôsobí jednota medzi bratmi. Aké ovocie vychádza z jednoty medzi bratmi, aký vplyv, ktorí sú v jednej komunite, ktorí sú prítomní v miestnej cirkvi. Čiže chcem vyzdvihnúť dôležitosť tej miestnej cirkvi. Pretože dnes sú ľudia, ktorí vyzdvihujú, že ja patrím tej všeobecnej spirituálnej duchovnej cirkvi, ktorá je proste celosvetová, globálna. Občas navštívim taký zbor. A ja moc to nemusím, lebo proste, hej, tam môžu vzniknúť také situácie konfliktné, kadejaké, tam ma henten urazil, tam henten sklamal a tak ďalej. Priatelia, práve presne o tom je to. Kresťanstvo poctivé, skutočné, autentické nemôže byť bez toho, aby si ty dokázal mať dobré vzťahy v miestnej cirkvi s blížnymi ľuďmi, ktorí máš v sále pred sebou. Amen. Aby si chápal a miloval bratstvo. Halelúja. A teda, ak máš otvorený Žalm 133, je to veľké zasľúbenie, ako Boh vidí naše vzťahy, medziľudské vzťahy, ako Boh vidí cirkev, ako Boh vidí proste toto všetko. Takže si otvor Žalm 133. Halelúja. Dneska sme to aj prehlasovali. A ja vidím, že toto je kľúč k tomu, aby proste zbory rástli tichou Svätého Ducha skutočne. V tomto nie je priestor na žiadnu sebeckosť, egoizmus, proste nejakú predstieranosť, nejakú pretvárku, nejakú falošnosť, nič také, pretože
A však prečítame si to. Takže poďme si prečítať Žalm 133. Je to veľmi, veľmi dobré. Budeme sa venovať na jeseň aj cirkvi, pretože cirkev je dôležitá. Povedz, cirkev je dôležitá. Sú kruhy, ktoré hovoria, že cirkev dnes už nie je taká dôležitá. Vyzdvihujú vzťah len ja a Pán, ale cirkev nie. Ale to je ako Balám. Nemiloval cirkev. Nemiloval Boží ľud. Takže veľmi, veľmi sú dôležité tieto veci. Biblia hovorí, dokonca pozri sa, takto Boh ukazuje v písme, že hľa, máš sa pozrieť. Aha, pozri sa na to. Zahľad sa, pozri sa na to, zameraj na to pozornosť, pozri sa na túto kľúčovú vec. Aké dobré a aké milé je čo? Je to, keď bratia prebývajú jednomyselne spolu. Povedz, je to dobré, je to milé, keď bratia aj sestry, keď proste Boží ľud, hej, prebýva jednomyselne spolu. Keď idú jednou cestou spolu, spoločne, v jednote. Je to ako a teraz pozeraj sa, druhý a tretí verš hovorí to prirovnanie, k čomu to prirovnáva Božie slovo, že presne čo to znamená, aké dobré a milé. Hovorí, áno, príslovie 16, ďakujem, že je to ako výborný olej, povedz, výborný olej na hlave, ktorý steká na bradu Áronovu, ktorý steká na okraji jeho rúcha. Vidíš, proste olej tečie. Olej symbolom pomazania. Pomazanie Pánove. Pomazanie medzi Božím ľudom sa vie uvoľňovať v hojnej miere, ale tečie, vieš odkiaľ? Nie z dola, smerom nahor, tečie z hora. Hlava cirkvi je nazarecký Ježiš Kristus, ustanovil 5-násobnú službu, stále to platí, aj keď zlyhá ľudský faktor, stále toto platí, to je princíp. Menší je požehnávaný od väčšieho a preto jednoducho takto to má byť, že olej tečie a preto keď je jedna komunita, je jeden zbor, je miestna cirkev, jedno hnutie, halelúja, vďaka Pánovi, Boh to tak robí, že dáva svoje pomazanie, dáva všetko to, čo treba, a to tečie z hora, tečie a až dole to tečie. Ale je tam tá štruktúra, je tam tá hierarchia, je tam poriadok, je tam systém, ďaká Pánovi. Voči tomuto je odpor vo svete a aj v kresťanských kruhoch sú také demonické náuky, ktoré úplne toto popierajú a úplne to prevracajú a prekrucujú presne naopak, presne opačne. A je pravda, že áno, môžeme povedať, dobre, sme si rovní, sme bratstvo, sme bratia navzájom, ale keď je bohoslužba, keď je služba Božieho ľudu a keď cirkev je tým nástrojom Božím, tak niekto je pastier, niekto je proste, ja neviem, hej, diakon, niekto je proste ten a ten. Proste pozri, za jedným stolom si so svojou rodinou, ste proste členovia rodiny, ale keď idete do boja, napríklad slúžite v armáde, tak niekto je vedúci, seržant, niekto je plukovník, niekto je proste pešiak, niekto je tam. Každý má svoje miesto, sú hodnosti. A toto je dôležité, aby si chápal. Čiže to není proti tomu, že ty sa povyšuješ, ja sa povyšujem, hej. Čiže chcem trošku zboriť aj také, ďakujem. Ja si myslím, že u nás tuto nie sú tieto problémy, ale proste vidíme to, že tieto tendencie a kvôli tomu, že internet a dôraz na individualizmus, influenceri mnohí a tak ďalej, kresťanskí v úvodzovkách, tak proste vidíš prísun, príval veľmi množstva takých demonických učení a náuk, ktoré hovoria proti cirkvi napríklad. Ktoré vyzdvihujú ja a Pán, ale úplne hovoria proti cirkvi. A to je otázka, dobre, čo cirkev je, ako cirkev má vyzerať, a čo cirkev je, čo cirkev nie je, ako cirkev má vyzerať, ako nemá vyzerať a tak ďalej. Takže urobíme také stretnutia, kde podporíme tieto veci, tieto myšlienky a dáme takú sériu učenie o cirkvi, môžeme to tak nazvať, aby sme to posilnili, pretože sú aj noví bratia, sú aj ľudia noví v cirkvi a je dôležité, aby správne základy a správne korene boli zapustené v srdciach ľudí, aby nikto nebol zmietaný hociakou náukou, hociakým závratníctvom ľudí, kadekoho influencermi na internete a tak ďalej. Takže veľmi to dôležité, ako vyzerajú medziľudské vzťahy cirkvi, ako majú vyzerať medziľudské vzťahy spoločnosti, tvoje rodine a tak ďalej. Vieme, že desatoro definuje vzťah medzi Bohom a človekom, ale aj medzi ľuďmi. Amen. Takže pozri,
Je to ako výborný olej na hlave. A potom tu hovorí, že to ako rosa Hermona, ktorá zostupuje na vrchy Siona, lebo tam prikázal Hospodin požehnaniu životu až na veky. Halelúja. Rosa, život, rast, postup, chápeš? To sú úžasné veci. To je zasľúbenie, ale je dôležité, aby bola jednota a prebývali jednomyselne spolu bratia. Halelúja. Vďaka Pánovi. Takže poďme do toho trochu. Z tohto miesta chcem vychádzať. A hovoríme v podstate o jednote Kristovho tela, o ovoci jednoty miestnej cirkvi, o jednote bratov a o jednote Božej rodine. Jednota v rodine je dôležitá. Vieme, že cirkev má tie obrazy ako Božia rodina, hej, a Božia armáda, nevesta Kristova, ktorá bude pripravená, prihotovená Pánovi, keď sa vráti a tak ďalej. Vo svete sú medziľudské vzťahy veľmi narušené, hej. Svet neakceptuje desatoro napríklad, hej. Čiže proste je narušené, kvôli hriechu sú narušené, čiže narušená je jednota, vládne povrchnosť, vládnu čo? Intrigy, vládne čo? Pretvárka, arogancia, je silný dôraz na individualizmus. Toto je svet. Dôležité je, aby svet nebol v cirkvi. Fuj. Amen. To je dôležité, aby svet nebol v cirkvi. Preto stráž svoje srdce, aj ty a ja. Halelúja. Čo chýba? Chýba priamosť napríklad. Chýba otvorenosť, úprimnosť, súdržnosť, tímový duch. Toto chýba. Toto chýba. Ale proste aj medzi kresťanmi, keby je táto úprimnosť, keby je táto otvorenosť. Hej, tie príslovia 6.16, pozrieme to. Aďo povedal takú prúpobítku. Čakaj, pozrieme to. Či Pali, ty to už máš? Á, tak prečítaj. Toto šestoré nenávidí Hospodin a sedmoro je ohavnosťou jeho duši. Vysoké oči, lživý jazyk a ruky, ktoré vylievajú nevinnú krv, srdce, ktoré vymýšľa nepravé myšlienky, nohy rýchle bežať ku zlému, lživý svedok, ktorý hovorí lož a ten, kto rozsieva rôznice medzi bratmi. Amen. Takže prvá vec je čo? Takže vysoké oči, pícha, lživý jazyk, a ruky, ktoré vylievajú nevinnú krv. Srdce, ktoré vymýšľa nepravé myšlienky. Falošnosť, pretvárka. Nohy rýchle bežať ku zlému. Lživý svetok, ktorý hovorí lož. A ten, kto rozsieva rôznice medzi bratmi. Amen. Ten, kto rozsieva rôznice medzi bratmi. A Aďo povedal, veľmi, veľmi to trafil, pretože pozri sa, medzi chlapmi, hej, môžeme si vybaviť veci, proste prídeš, proste čo si hlúpy, hej, toto, nechcem to povedať inak, ale proste chlapi si aj môžu povedať, ale potom sa znova posadia spolu a sú bratia a zabudniš, neriešiš veci už, hej. Vybavíš si to, proste možno mu aj inú ukážeš. Hej, ale radšej, ako byť neúprimný, budeš sa usmievať na neho, všetko je v pohode, v srdci ťa mám a proste ohovorím ťa medzi piatimi, desiatimi a čo to robí? Trhá to cirkev a vypôsobuje to proste morálnu vraždu, či jak to Aďo nazval včera, tuším to, že proste v očiach niekoho úplne tých ľudí tak vysvietíš, že sú, vieš, chápeš. Čo to spôsobuje to, že nevybavíš si vec s tým, s kým si to máš vybaviť a roznieseš to medzi neviem akých ľudí a ostatných a takto vznikajú potom tie rozdelenia, rôznice, trhania a tak ďalej. A teraz preto musíš chápať, že bratstvo, to je to, o čom Aďo káže teraz, alebo kázal, je znamená, že jeden druhému kryješ chrbat. A keď niečo máš, ideš za ním, vybavíš si to s ním, medzi štyrma očami hotovo. Dokonca aj mu, tak mu aj povedz proste niečo, čo si myslíš, dobre, ale dobre, niekto má nejakú korektnosť, slušnosť, ale nebuď príliš tak korektný, že nepovieš nič, nevyriešiš si nič, ale proste ohovoríš, neviem čo a tak ďalej, inde, u iných, chápeš? Keďže hovoríme o jednote, tak môžeme takto trošku povedať, a proste
Boh má o mnoho viacej pre nás, čo proste čím, akým spôsobom vie nás použiť, čo nám chce dať, čo nám chce zveriť, ale je dôležité, aby tam bol dobrý základ. Takže proste prňamosť, otvorenosť, úprimnosť, súdržnosť, tímový duch, sú to kľúčové atribúty. Sú to kľúčové. Súhlasíš so mnou, že to je kľúčové? Amen. Pretože pozri sa, ty, ani ja, ani nikto, to nemôže, neoklameš to. Proste buď vo svojom srdci si v jednote, akokoľvek sa tváriš, alebo nie. Buď si v jednom duchu, s pastorom, s vedúcim, alebo proste, hej, si v tom srdci, v jednej duši zboru, alebo nie. A proste Boh nevie dať jednotu niekde, kde toto prítomné v srdciach bratov, sestier nie je. Amen. Takže to, mne to, ku mne to veľmi silne hovorí, pretože ja chcem naplniť Božiu vôľu. A Biblia tu hovorí, že toto je Božia vôľa. Žalm 133, pozri sa na to znova, prečítaj to úplne znova, vďaka Pánovi. Lebo vieme, diabol veľmi dobre vie, že čím viacej ľudí sa zjednotí a tak, že skutočne v srdci sa zjednotí pre nejaké ciele, a my máme spoločné ciele, budujeme kráľovstvo. Povedz, budujeme kráľovstvo. Halelúja, vďaka Pánovi. A Boh vidí naše srdcia. Boh nehľadí na to, čo ty a ja na vonok. Boh vidí srdcia, stav nášho srdca. A buď tam je ten stav, že vie dať proste požehnanie, prikáže požehnaniu. Prečo? Lebo v našom srdci je tento jeden duch. Halelúja. Žalm 133. Mňa to veľmi oslovilo, preto sa teraz dielame o tomto, pretože vieme proste sa rozhodnúť, že všetko preto urobíš ty a ja, aby tak, ako cirkev rastie, tak, ako noví ľudia prichádzajú, tak nebudú ubúdať ľudia, tak sa to nebude trhať a že nikdy to nedovolíš, nikdy všetko preto urobíš, aby nikdy nedošlo k tomu, že by diabol zničil, roztrhal a tak ďalej. Amen. Skrze proste tieto veci. Hej. Proste sme múdri ľudia a vďaka Pánovi, pretože ja si myslím, že už dosť toho bolo, čo diabol pokazil, poničil a poďme, pozerajme na to, čo Boh chce robiť, vďaka Pánovi. A cirkev vo svete je veľmi dôležitá. Je tu more, sú tu národy, je tu proste, je diabol tiež na scéne, ale ďaká Bohu, skrze Svätého Ducha veľké veci Boh chce robiť s nami. Hla, aké dobré, aké milé je to, keď bratia prebývajú jednomyselne spolu. Čiže Božie slovo hovorí, že táto jednomyselnosť, toto prebývanie spolu, halelúja, že je dobré. Že to je dobré, je to milé pred Pánom. Je to dôležité, pretože hovorí to Rimanom 12.9. Láska nech je nepokrytecká, nepredstieraná, neúčelová. Tu v tom žalme vidíš vyzdvihnutý práve tento aspekt jednoty medzi bratmi, medzi Božím ľudom, lebo Boh chce, aby bol viditeľný rozdiel. Ľudia vo svete toto nevedia urobiť. Iba účelovú jednotu za to niekoho poškodiť a my si zobrať hej, egoisticky to, čo chceme a tak ďalej. Čiže viditeľný rozdiel medzi fungovaním svetských vzťahov, zväzkov a viditeľný rozdiel medzi týmto a medzi tým, ako to má byť v cirkvi. Je napísané, že cirkev má byť svetlom, má byť solou, čiže má byť príkladom. Tvoj a môj život, život jedného miestneho zboru, jednej komunity má byť príkladom pre mesto. A teraz si zober, v akom svetle jedno mesto vidí takto. Ako cirkev svieti v jednom meste? A teraz si zober, že to nie je absolútne jedno, či v jednom meste sa kresťania dosekajú medzi sebou, alebo nedosekajú. Či proste sa poruší jednota, či nie. Či sa rozpadnú zbory, alebo nie. A preto ja mám bázeň pred týmto veľkú a za to máme zodpovednosť my. Takže vďaka Pánovi verím, že sa rozhodne, že ty. A ja som takýto človek, hej, proste ja keď vidím, že Boh dá nejaké dobré vzťahy do môjho života, dal, hej, už na začiatku kresťanského života, dal ti manželského partnera a tak ďalej. Samozrejme, že sa dosekáš, dovadíš, niekedy pohádáš a tak ďalej. Ale pozri sa, postoj tvojho srdca nech je ten, vždy sa udobríš, vždy proste rýchlo odpustíš, vždy proste máš na mysli to, že máme spoločný cieľ, budujeme ušlachtilé ciele, hej, buduješ rodinu, buduješ Božiu rodinu, buduješ cirkev, kráľovstvo Božie, lebo má to cieľ a preto jednoducho bratská láska zostáva. Amen.
neopustíš brata, halelúja, ale podržíš brata. Budeš ako Abrám, ktorý vyslobodil Lota napríklad. Ďaká Pánovi. Samozrejme, proste jednotu na hriechu nevieš skladať, hej? Jednotu na, s niekým, kto žije v hriechu, nevieš proste vytvoriť, hej? Jednotu proste s ľuďmi, ktorí neberú Boha vážne, tiež nevieš vytvoriť. Vedeli by sme hovoriť o tom, že proste aj, že je rozdiel biblická jednota a jednota nejaká proste v takých dôrazoch, ktoré nie sú biblické, hej? Alebo nie sú na základe pravdy. Není to na Svätom Duchu. Není to kristovská pravda. Hej. Čiže ako aj to je. My veľmi dobre vieme, že napríklad je dôležité aj ako hnutie, ktoré sme, naše zbory, pod pastorom Jardom a staršími pastormi, je to hodnota, ktorú treba proste chrániť a treba udržať. A treba byť to súčasťou. Hej, veľkého celku treba byť súčasťou. Treba proste to budovať, vidieť to v tú veľkosť a chápať tomu, pretože aj málo ľudí, pozri sa, aj cirkev musí mať, ty a ja, sme na nejakej fáze, nejakej úrovni toho, ako duchovný život ide, ako rastieme, ako zbor má svoj život a tak ďalej, svoj nejaký ten cyklus života. Ďaká Pánovi, buď veľmi vďačný za dobré veci, ktoré Boh urobil a robí s nami v tvojom živote, v zbore a tak ďalej. Buď za to vďačný Pánovi, lebo urobí ešte väčšie. Ale maj to videnie veľkosti, lebo pozri sa, malá skupina ľudí nevie veľkým spôsobom ovplyvniť spoločnosť. Ale my vieme, že napríklad sme súčasťou väčšieho celku. Vieme, že je tu sieť zborov. My vieme, že proste je tu väčšia služba. A je dobre, keď toto chápeš, že si v tom. Pretože toto už má vplyv pred svetom. Toto už vie ovplyvňovať dianie sveta. Keď budeš mať mentalitu, že chceš, aby tvoj zbor, miestny zbor, kde si, tu v Nitre napríklad, aby bol väčší, aby viacej ľudí bolo tu, ktorí slúžia Pánovi, ty slúžiš Pánovi, oni budú slúžiť Pánovi, proste a tak ďalej. Keď je toto v tvojom srdci, z dobrého, čistého, šlachetného srdca, haleluja, tak Boh to chce uvoľňovať, ďaká Bohu, je to Božia vôľa a ja ti poviem, že to je aj úplne kľúčová vec, pretože malá cirkev nevie vytvoriť zázemie, nevie založiť školy, inštitúcie, nevie mať taký vplyv a dopad na spoločnosť ako veľká cirkev. Je tlak na veľké cirkvi. Je tlak na proste tú biblickú jednotu. Je tlak na veľké veci, ktoré sú na základe spravodlivosti a pravdy podľa Boha. Halelúja. Ale napriek tomu Boh hovorí, že áno, toto chcem, toto budujem a poď so mnou. Poď so mnou toto budovať. Halelúja. Čiže proste v službe Bohu, v budovaní Božieho diela, kráľovstva, budovanie cirkvi, v bratstve, a v tom, o čom sa zdieľame, nie je priestor nie je priestor na postranné úmysly, na seba. Ale dávaš do popredia blížneho. Dávaš tie vyššie ušlachtilé ciele do popredia. Takže čo je ovocie jednoty medzi bratmi a v tele Kristovom? Keď hovorí písmo, že je to dobré, je to plné radosti, plné života, síly, požehnania. To, že Pán prikáže svojmu požehnaniu. Olej tečie a môže aj viac. Poznáte ten príbeh s tými nádobami, tá žena, vdova. Zase prišiel Boží muž, dal jej radu, čo má urobiť, ako sa dostane z problému, zo šlamastiky. Zobere nádoby a naplňa ich olejom. Ja ti poviem, že keď budeš prinášať nádoby, to znamená, že nových ľudí do cirkvi a ďalej pokračujeme v tom, čo robíme, vďaka Bohu, tak proste bude tiecť čerstvý olej. Bude olej. A tá žena, povedali jej, že neprinies ich málo, tých nádob. Čiže v Bohu není problém. Bohu je veľkosť, čo sa týka teba a mňa. Bohu je hojnosť, čo sa týka teba a mňa. Bohu je proste, je o mnoho viac, čo sa týka teba a mňa. Otázka je, či ty veríš, a na základe tej viery konáš, lebo on jej povedal, že prinies mnoho nádob. A potom už, keď nepriniesla, tak olej zastal. Tiekol by ďalej, keby prinášala ďalej? Tiekol by ďalej. Takže od koho závisí to, či olej bude tiecť? Či zoberieš viac? Od teba, odo mňa. Bohu nie je problém.
Halleluja. Ďaká Pánovi. Takže rastieme vo viere, rastieme v pomazaní a tak ďalej. A to je super všetko o tomto hovoriť. Ale čo je základom toho, aby tiekol olej? Čo je základom toho, aby rosa zvlažujúca bola a pôsobila v tvojom živote, v tvojom srdci, v cirkvi, zbore, aby takáto atmosféra nebeská, zvlažujúca bola prítomná Edenu? Jednota bratov. Halleluja. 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 Rosa predstavuje život a rast. Na inom mieste hovorí, že ako kresťania máme byť dobrou vôňou Kristovou, príkladom, svedectvom, lebo to je rozdiel medzi svetom a Božím ľudom, medzi svetom a nebom, ktoré reprezentujeme. Takže povedz, jednota prináša zisk. To je požehnanie. Tam, kde je jednota, povedz, tam je prítomné pomazanie. A tečie tam olej. Keď niekto je v jednote s Božím mužom, tak to pomazanie tečie na jeho život. Amen. Ďaká Pánovi. Ďaká Bohu. Napríklad. Halleluja. Plnosť pomazania. Vieš, kde je? Kde je plnosť pomazania? Tam, kde Boží ľud je jedno srdce, jedna duša. Tam, kde Boží ľud je jedno srdce, jedna duša, jeden duch. Jeden duch. Efeským to čítaš. Keď sa pozrieš do skutkov apoštolov, halleluja. Toto je program, ktorý Boh dáva pre teba, predo mňa, do ktorého treba naskočiť, čo treba robiť, keď si kladeš otázky. Pozri, Žalm 133. To je Boží program pre cirkev aj na tieto dni. V skutkoch 4. kapitole 32. verš. Čítaš, že cirkev je jedno srdce a jedna duša. Každý zbor má svoje srdce. Proste. A je dôležité, že či si súčasťou toho srdca, toho jadra, alebo nie. Že či si spolu s Božím ľudom, s tou víziou spolu jedno. Lebo Boh pozerá na tieto veci. A toho množstva uverivších bolo jedno srdce. Povedz, jedno srdce. A jedna duša. Halleluja. Vidíš to v Biblii? Je to možné. Je to možné. Nie je priestor na telesnosť. Nie je priestor na telesnosť, ale na život v Duchu Svätom. A teda vlastne ani jeden z nich nehovoril o ničom z toho, čo mali, že vlastne mali všetko spoločné. Aha. A potom toto. Čiže boli množstvo uverivších, bolo jedno srdce, jedna duša. A v 33. verši čítame, že apoštolovia vydávali s veľkou mocou svedectvo o zmŕtvych staní Pána Ježiša Krista a veľká milosť bola na nich všetkých. Potom ďalej číta, že skrze ruky apoštolov sa dialo mnoho divov, zázrakov medzi ľudom a tak ďalej. Prečo? Lebo bolo prítomné pomazanie. Tiekol olej a bolo ho mnoho a bolo ho veľa, bolo ho hojne a mnoho nádob prinášali. Ale vieš prečo? Lebo základom toho bolo jedno srdce, jedna duša. Toto, priateľu, potrebuješ ty a ja pochopiť. Halelúja. Samozrejme, hovoríme o tej jednote, ktorá je na pravde založená, na biblických princípoch, základoch a tak ďalej, hej? Pretože nemôžeš sa so všetkým ani s každým proste potom... Nevieme vytvárať tú ekumenickú jednotu napríklad, hej? Zriediť Božie slovo proste s nejakými tradíciami, náukami a tak ďalej. Halelúja. Čiže Boh sa vedel bez obmedzenie, bezhranične prejavovať, pretože tam bola jednota. Takže dovol Svätému Duchu, aby vytvoril v tvojom srdci toto prostredie a dovol, a vieš, kde sa buduje jednota? Ja ti poviem, kde sa buduje jednota. Na spoločných modlitbách cirkvi. Napríklad. Na spoločných akciách cirkvi. Ďakujem ešte raz všetkým, ktorí ste podporili všetky akcie za leto, ktoré sme mali, tak ako ste vedeli. Bolo veľa akcií a ak si aspoň na niektorých bol, veľmi ti ďakujem, aj Boh ti je vďačný za to, pretože je to dôležité a kľúčové. Medzi bratmi v službe sa buduje, sestrami sa buduje tiež jednota a keď sa modlíš s bratmi a sestrami, tak vzniká táto jednota, táto proste súdržnosť, jeden duch. Čiže keby proste... Preto sme to urobili, že sme sa teraz aj modlili a je dobre, keď sa vie cirkev vo väčšom počte zísť, že sa spoločne modlíme. Pretože to vytvára túto jednotu jedného ducha a tak ďalej. Ten jeden duch je dôležitý. Pretože nie každý človek môže byť v tom, s tebou v jednom duchu.
A vtedy je problém. Vtedy je problém. Ale vďaka Pánovi vieme, čo je Boží program a ty sa do toho napasuj, halleluja, aby čím ďalej, tým viac veriacich sa pridávalo Pánovi, množstva mužov a žien. S tým súvisí aj to, že musíš s apoštolom Pavlom povedať, zabúdam na všetko to, čo je za mnou, to, čo bolo, a ženiem sa za tým, čo má Pán predo mnou, lebo ja nežijem už včera, žijem dnes to, čo pre mňa Boh má a uchopujem budúcnosť, ktorú Boh pre mňa má. Takže nemáme čas ťahať proste nejaké ťažoby, ťarchy včerajšieho dňa alebo predošlých dní, pretože to ťa zaťaží a preťaží a nevieš potom bežať beh viery dokonca ďalej a hľadeť na Pána. Takže je to veľmi silné. Pozri sa. Tieto také rôzne trhanie, rôznice, spory, toto nemá nič spoločné s dobrým a príjemným, o čom tu hovorí Biblia, že je to dobré a príjemné. To dobré a milé. Keď čo, povedz spolu ty so mnou, keď bratia, sestry spolu jednomyselne prebývajú. Halelúja. Takže, ďaká Pánovi. Boh dal, že oheň splanul v tvojom srdci, Boží oheň. Láska bola vyliatá v srdci skrze Svätého Ducha. Kto udržuje oheň a túto Božiu lásku, ty a ja strážiš. Amen. A keď prichádzaš Pánovi, pomazanie sa hýbe, Svätý Duch sa ťa dotkne, posilne sa to, obnovuje sa to, uctievame Pána a tak ďalej. Ale kto dáva prístup Bohu do tvojho srdca? Ty. Keď nedáš celé srdce na oltár Bohu, ty, to bolo to, čo Boh chcel s Abrahámom, keď Izáka mu mal dať. Pointa bola v tom, že celé srdce, Boh potreboval mať prístup k Abrahámovi do jeho života tým, že mu vydá celé srdce. Keď celé srdce vydáš Bohu, tak Boh má prístup k všetkému v tvojom živote. A môže celý tvoj život postaviť, aby pevne stál a rozvíjal sa. Amen? Otázka je, či si dal celé srdce Pánovi. Halelúja. Takže to si zodpovedz. A do tohto vstup, lebo je to dobré, je to milé, v uzmierení napríklad. V jednote je veľké požehnanie. Halelúja. Ďaká Pánovi. Je veľké požehnanie. Mám také poznačené, že nemaj lásku, ktorá prichádza a odchádza. Také sú dneska vzťahy. Instantné. Ale vytrvá. Nie duch, ktorý sa oddeluje a izoluje, ale taký, ktorý prebýva spolu. Povedz, prebývať spolu. Prebývať spolu. Takže znášaš a znesieš prítomnosť svojich bratov, svojich sestry, nenávidíš, nenávidíš ich. Keď prídeš k bratovi, že Pali čau, a tak to budeš pozerať do zeme, Pali čau. Nie, pozri sa mu do očí, pohľadom, ako Pán Ježiš sa vie pozrieť. Láskou. Halelúja. Samozrejme, potom zase máš kresťanské kruhy, ktoré veľa hovoria o láske, ale tiež vidíš, že to je také panvicou šláhnuté o hlavu, že to je také, hej, infantilné. Aj láska musí byť v pravde, hej. Taká láska, že smiejem sa, usmievam sa na teba, ale myslím si svoje, vieš. Aleluja. Dobre, dobre. Čiže vidíš to. Takže čo je Boží program, aby príklad pre cirkev, fungovanie vzťahov a tvoj život, Žalm 133. Žalm 133. Žalm 133. Čo to ukazuje? Nemáme často prejsť, ale na filadelfský stav cirkvi, ktorá má svoje meno, z čoho? Z bratskej lásky. Takže duchovné bratstvo. Ježiš, písmo hovorí, že je ako prvorodený medzi bratmi. Je hlavou cirkvi, je prvorodený medzi bratmi, prvorodený z mŕtvych a tak ďalej, aby vo všetkom mal prvenstvo. Nejdeme to čítať, nemáme na to teraz čas. Takže tým, že sme ľudia, dokážeme okolo seba vytvoriť nejaké konfliktné situácie, niekto menej, niekto viac, je temperamentnejší, ale keby čokoľvek sa udialo, tak ty rozmýšľaj o tom, že jeden druhému kryjeme chrbát. Áno? Proste. Toto je kľúčové. Toto je veľmi kľúčové. Dovolím si možno prečítať jeden komentár biblický k tejto téme, Gill's Exposition of the Entire Bible. O tých, ktorí sú takí v duchovnom zmysle, ktorí majú Boha za svojho otca skrze adopciu a znovu zrodenie, sú príbuzní Kristovi, prvorodenému medzi mnohými bratmi a sú členmi jeden druhého v tom istom stave cirkvi, čo všetko je dôvod, prečo by sa mali milovať ako bratia a snažiť sa zachovávať jednotu ducha v
v zväzku pokoja, Matúš 23.8, 1. list Petrov 2.17, a prebývať spolu v jednote, dokonca ako jeden muž, ako by ich všetkých ovládala jedna duša. To nie je len prebývanie a zotrvávanie v Božom dome, kde všetci majú meno a miesto, ale aj združovať sa tam, ísť do Božieho domu, v spoločnosti a s radosťou sa spojiť v činoch náboženského uctievania, my chápeme, hej, čo znamená, hej, nie takého toho rituálneho, a slúžiť Pánovi s jedným súhlasom, jednou myslou a ústami oslavovať Boha a byť jednomyselný, majúc tú istú lásku a robiť všetky druhy dobrých a láskavých skutkov jeden druhému tým najúprimnejším spôsobom, slúžiť si navzájom v láske, niesť bremena jeden druhému, prejavovať si vzájomne súcit vo všetkých okolnostiach, odpúšťať si navzájom spáchané urážky, modliť sa spoločne a budovať sa navzájom v ich najsvätejšej viere, pozbudzovať jeden druhého k láske a dobrým skutkom. Je to skoro ako keby si to Bibliu či... Ale tak vychádza to z toho zjavenia biblického. To vychádza to, hej, z Božieho slova. Takže jednota podľa Boha medzi bratmi si vyžaduje vysoký duchovný a morálny štandard. Vysoký. Povedz, Pán na mne pracuje. Nie je priestor pre akékoľvek osobné, postradné, egoistické úmysly ani povrchnosť. Musí jednota a jednomyselnosť medzi bratmi vychádzať z toho dobrého, čistého a šlachetného srdca. Amen. 1. Petro 2.17 hovorí, že všetkých si uctite, bratov milujte, Boha sa bojte a kráľa si ctite. Takže viacej ako na svojej vlastnej pravde, zakladáš to na tej Kristovej pravde. Na kristovskej pravde. Halelúja. A na láske, ktorá prináša obete a je vydaná. Halelúja. Amen. Amen. Ak si súhlasíš, povedz amen. Halelúja. Halelúja. Pozri sa, svet funguje úplne opačne. Úplne opačne. Svetská jednota je účelová a často je taká dočasná a rozpadáva sa. Rozpadáva sa. Nemá základ, hej? A teda tých 6 vecí, pre mňa to je veľmi silné, prísloviach 6, to sú proste, vidíš, sú tam proste tieto hriechy telesnosti, skutky tela. A veľmi je tam problém presne ten 19. verš, ten koniec, ten záver, že tá 7. vec a ten, kto spôsobuje rozdelenia medzi bratmi. Biblia hovorí, že napríklad porušenia musia prísť, ale beda tomu skrze koho? Napríklad, hej? Halelúja. Dokonca poznáte to miesto Matúšovi 18. kapitole, ktoré hovorí o tom, že kde dvaja, traja sa zhodnú, tam je Pán medzi nimi. Ako by som to povedal. Ľudia z kresťanských kruhov, ktorí proste hovoria, že cirkev už nie je dôležitá, iba vzťah ja a Pán, tak tí dávajú dôraz na to, že ja nepotrebujem cirkev, stačí mi sa s jedným, s dvoma stromami zísť a Pán je medzi nami a preto nepotrebujem cirkev. Ale nechápu, že to slovo je v kontexte cirkvi zasadené, keby si prečítaš celú kapitolu Matúšovho evanjelia, pretože tam je napísané, a keby tvoj brat zrešil niečo proti tebe, dokonca, pozri sa, Ježiš je úplne normálny, on presne vie, lebo bratstvo, blížny a tak ďalej, proste to sme ľudia. A Ježiš hovorí, že keby tvoj brat zrešil, mal niečo proti tebe a tak ďalej, hej, alebo proste spravil, máš si to s ním vyriešiť medzi štyrma očami, prípadne zoberieš ešte nejakého svedka, ak neposluchne staršieho, hej, z cirkvi, zoberieš, dáš to pred celú cirkev a tak ďalej, hej, jednoducho povedané. To, čo tam, o čom hovorí vlastne v kontexte to písmo, o štruktúre, o hierarchii, o vedení v cirkvi. Hovorí, že jeden kresťanský život, vieš, ty sa môžeš s bratmi, sestrami stretnúť a Pán tam bude prítomný aj niekde inde, aj v meste, kdekoľvek a máte dobrý čas, Pán je tam prítomný.
Ale celé to musí byť zasadené v tom, že si súčasťou miestnej cirkvi, že si súčasťou zboru, že si súčasťou Božieho diela, Božieho ľudu, vedenia, vieš, kto je tvoj pastor a tak ďalej. Takže chápeš ma, hej? A potom následne za tým hovorí, že čo zviažete, bude zviazané, čo rozviažete a tak ďalej. Celé to funguje. Pozri sa, ty nebudeš, na to, aby fungovala autorita, moc zväzovania, rozväzovania v tvojom živote, musíš byť sám pod autoritou. Nemôžeš byť opustená ovečka, ako tí Skevovi synovia, alebo tak ďalej, hej? Lebo satanský svet, padlý anielský svet, veľmi dobre vie. Si pod ochranou duchovnou, si pod autoritou. Proste aj tebe bude fungovať autorita, ak áno. A zase je to vec, ktorú proste možno, vieš, nemusí človek vidieť takto úplne hneď, lebo človek sa môže tváriť. Človek môže nejaké veci robiť a pritom vôbec nemusí byť v jednom duchu s tebou. Takže čo chce Duch Svätý robiť s tebou, so mnou, aby sme vedeli byť v jednote, v jednom duchu a nech to Svätý Duch robí. Nech to není nejakým duševným, psychickým tlakom, manipuláciou a neviem čím, pretože sú tie síly, ktoré rozbijajú triešťa a veľakrát to je ovocie toto, hej, že napríklad rozbité manželstva, rozbité rodiny, rozbité a pokazané vzťahy v cirkvi, za tým je Duch Jezábel napríklad. Hej, a proste nutkavé prorokovanie, to je ako náhrada vedenia Svätým Duchom. Nútorné uzdravovanie, keď sa to spojí s tým prevzatím vlády cez tú psychiku, cez dušu a tak ďalej, tak je to proste, takisto je to taká náhrada za to skutočné vedenie a pastorovanie. Takže proste my musíme chápať týmto veciam, pretože mnoho je falošného učenia na internete. Myšlienky samo o sebe môžu byť dobré, ale aj tá žena s vešteckým duchom hovorila o pravdivé veci o Božích služobníkoch, ale v akom duchu. Hej. Niekto sa zalieča, niekto to proste. Hej. Takže je veľmi kľúčové, aby Božie dielo proste prežilo. Aby Božie dielo vyrástlo. Aby Božie dielo pevne stálo. Halelúja. A ďaká Bohu, nie sme takí hlúpi, aby to, čo budujeme... Prosí sa, hriech je hlúpy. Jardo to hovorí, že hriech je hlúpy. Vieš prečo? Lebo človek roky niečo budoval a potom z toho vystúpi, zničí to, zborí to všetko. Takže proste sme múdri ľudia. Vďaka Pánovi. Teraz ma to všetko takto napadá. Vieš, čo je napísané v Matúšovi 12:25? A Ježiš, keď poznal ich myšlienky, povedal im. Každé kráľovstvo rozdelené proti sebe sa spustoší. A každé mesto alebo dom rozdelený proti sebe neobstojí. A vieš, čo je satanov program? Aby každé mesto, každý dom proste boli rozdelení proti sebe. Satan má strategický plán, na ktorom pracuje každý deň. Aby rozbil tvoju rodinu, tvoje manželstvo, vzťahy s bratmi, sestrami v cirkvi, inteligentne na tom pracuje deň čo deň. Ale my máme Svätého Ducha, máme Božie slovo, sme múdri, povedz, ja mám Svätého Ducha, haleluja, mám Kristovu lásku vo svojom srdci, haleluja, ďaká Pánovi. Čiže proste ty sa rozhodni, že ostaneš v tom, o čom hovorí Boží program, to je Žalm 133. Amen. Stále každý deň skúmaj svoje srdce pred Bohom, v akom stave je. Vieš, ja sa nebudem v tebe vrtať, ja nebudem skúmať, ja nebudem toto. Poď sa napríklad, hej, jeden Boží muž, jeden pastor musí vidieť proste cirkev Boží ľud stádo stále vierou. A vždycky musí mať pred sebou lepší obraz. A to je dobré. Ako sa menilo stádo, keď dával tie prúty? Prichádzali piť k vode a dával pred nich víziu. Čo robil Jakob? Dával pred nich tú víziu toho, čo chcel, aby sa to stádo, aby sa zmenilo. Hej? Ako sa zmenilo? Ako sa menilo? Podľa tej vízie. Kedy to tam dával? Keď prichádzali k válovu a pili. To znamená, že keď je Božia prítomnosť, Svätý Duch sa hýbe, piješ, dôležité, aby si mal správnu víziu pred sebou. Aby si mal Božie slovo pred sebou. Aby to formovalo tvoj obraz. Si v Božej prítomnosti, Svätý Duch sa ťa dotýka, hýbe sa medzi nami. Nepoteš sa len s tým, že si nejaký zážitok získal. Uchop slovo. Daj pred seba slovo. Nech to slovo vytvorí v tebe víziu,
budúcich dní a vecí na obraz, čoho sa ty a ja meníš. Amen. Keď prichádzaš piť zo svetla... Halelúja, sila mandolóra, kendebendia. Halelúja. Lóra, sokomante. Halelúja. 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 Ježiš poznal ich myšlienky. Povedal im, každé kráľovstvo rozdelené proti sebe sa spustoší. A každé mesto alebo dom rozdelený proti sebe neobstojí. Otázka je, stojí to za to mať svoju vlastnú pravdu, ktoré ovocím je ale trhanie, rozdelenie? Alebo radšej znesieš, aj to hovorí písmo, že radšej zneste, znášajte aj proste, ako sa to povie, krivdy a tak ďalej. Hej? Ale všetko urob preto, aby budúcnosť tvojej rodiny, budúcnosť tvojich detí, budúcnosť Božieho domu, Božieho diela, Božieho kráľovstva, jedného zboru, jednej miestnej práce, jednej cirkvi bola zachovaná. Pokiaľ je možné. Z tvojej mojej strany. Halelúja. Ďaká Pánovi. Samozrejme, keď Boh posúva tvoj život na iný level, niekedy sa deje presne to, že vznikne také preskupenie vzťahov. Niektorých ľudí Boh z svojho života odoberie, niektorých dá iných nových. A teraz ty musíš tomuto chápať, že proste, že jednoducho je to preto, lebo nie každý sa rozhodne preto, že by chcel ostať v tom dobrom stave. Niekto neostane a ten nevie s tebou ísť. A to tak máš. Nie každý vie, bude v jednom duchu. A preto sú aj takéto veci. A vďaka Pánovi, ale vidíme tie príklady v písme, a preto my nasledujeme príklad prvej cirkvi. Amen. Povedz, ja nasledujem príklad prvej cirkvi. Zbory boli veľké. Korint, Efes a tak ďalej. V radovo desiatkách tisícov. Veľké. Potom vidíme, že proste tieto satanské sily, Balám, Nikolajti, duch Jezabel a tak ďalej, proste operovali a operujú, ale keď ty urobíš strategické kroky, dáš ochranu, postavíš tú ochranu, tie ochranné múry, ako Nehemiáš postavil ochranné múry. A potom toto Aďo kázal, urobil medzi bratmi poriadky, aby fungovalo bratstvo, ako má. Bratia tam mali medzi sebou veci nejaké, takže Nehemiáš to upratal. Ďaká Pánovi. Takže na základe Božej múdrosti, vedenia Svätého Ducha, halelúja a tak ďalej. Ďaká Pánovi. Nech ti to už Duch Svätý vysvetlí, a ako si to máš ty zobrať. Halelúja. Aby v tvojom srdci to bolo posilnené, môžeme sa postaviť. Halelúja. Halelúja. Je čas sa venovať aj cirkvi, pretože sme boli veľa vonku, veľa na ulici, veľa slúžime